otázka znie, aby sme vedeli, že to je otázka, dáme si otáznik. Čo má spraviť on? Má dve možnosti. Prihrať tomuto útočníkovi alebo tomuto. Ale tu sa dostaneme do ďalšej kolízie, že čo spraví? Buď tento alebo tento, takže máme ďalšiu otázku. Máme teraz dve otázky. Z jednej otázky sa nastali dve, čo je... Ja ale tu vidím tie otázky tým pádom. Ne, toto má už vyriešené. To je vyriešené, tak ju preškrtnem, ja ho preškrtnem, hej, to je vyriešená otázka, čiže máme zodpovedanú otázku, že tento vlastne, tu ho máme nazvaný, že stredový hráč, ako môžete vidieť v strede, tak má dve možnosti. Buď nahrá doprava, hrotovému pravému útočníkovi, vysunutému, alebo ľavému útočníkovi. Ja navrhujem, keďže sme išli, teda správa sme začali, ja by som to urobil takto cikcakovito, čiže následne. Začal by som tu a išiel by som sem do strany. A ťahal by som útok po tejto strane. Áno, tým pádom tento môže byť sem, on mu odtiaľto prihrá a zakončuje na bránu. Výborné, výborná taktika. OK, to je jeden útok. To je útok, toto nazvime číslo 1, hej? Toto bude jednotka útok. Čo v prípade, ak útočník, teda respektíve obranca na ľavej strane dostane puk? Čo by ste navrhovali tomuto obrancovi? Alebo ešte lepšie, je to obranca bez puku. Vlastne celý tento útok sa ťahá. Ukážte mi, ako by mohol vyzerať pohyb tohto obrancu. Tak to si ho podčiarknem, aby sme vedeli, o kom sa bavíme. Velice jednoducho. To je puk, to je brána a dať puk do brány. Aha, takže takto jednoducho by si to hovoril. Ja by som to bol trochu inak. Čiže on je v podstate útočník bez pohybu. Čiže teda obranca bez puku. Takže ja by som volil takýto nenápadný presun do pravej strany, tým, že vlastne tento obranca sa presunul sem, hej. Čiže on ho tuto zastúpi, celý útok sa ťaha sem a on odtiaľ to následne môže ísť cez celé ihrisko sem doľava si pýtať puk a v podstate je už len na ňom, či zakončí, alebo ešte túto, zdôrazňujem tú prihrávku prihrá sem, tak útočníkovi, ktorý môže strieľať jedna, druhá varianta. Alebo... Toto vyzerá veľmi jednoduchšie, ak to